No, vošiel som do jedného starého opusteného baráku a idem sa pozrieť, čo tu je. Na ľavej strane vidím takú obrovskú, ako keby truhlicu. To bol pravdepodobne perinač kedysi. Ja to skúsim otvoriť. Ty kokos, to je hrdzavé. Ale je to prázdne, ale my sme to takedy používali na periny, no len tu vyzerá, že tu schoval nejaký bordel. Ostala tu taká sekera, ešte krásne pekne hrdzavá. Ale boiler vyzerá taký trošku novší. Nezapadá do konceptu tohto baráku. Tu je fúrik po česky kolečko. Ja idem ďalej a vidíte, že to je starý opustený dom. Vypínač tu už len takto visí. Tu sú úplne nejaké staré dvere. Už aj farba z nich opadala. Na zemi vidím plynovú bombu, ale strašne odporného pavúka. Ja mám ináč strach z pavúkov a natočím vám ho trošku zbližšia, ale dúfam, že sa nepohne, lebo sa poserem. Tak toto tu vidíte exkluzívne obrovského pavúka a ja dúfam, že ich tu není viac, lebo nechcem sa ani radšej pozerať. Idem sa pozrieť na poschodie a tu vidím knižku Nemčina pre jazykové školy. Uvidím, čo nájdem na poschodí. Tento dom vyzerá, že tu bude veľa zaujímavých vecí, takže sa mi to veľmi páči. Po ľavej strane bola izba a zaujímavosťou je, že tu ostalo vyvesené, vypraté prádlo, ktoré už nikto nikdy nezvesil. Prázdne posteľné prádlo nechali v takejto krabici od značky Aiwa, čo bol kedysi farebný televízor. Táto sedačka po ľavej strane úplne vyzerá fajne pohodlne, akože keby sa vytepovala, tak parádna sedačka na chatičku. Ja kráčam pomaly ďalej, môžete sa pozrieť, že niekto tu už, nejaký prvý zlodej, toto už poriadne preskúmali. Dalo sa kedysi takýmto rebríkom ísť aj na povalu. Toto si pripravili pravdepodobne Urbex Photography na pekné fotečky. Úplne pekná stará skrinka. Táto, keby sa trošku vyčistila, tak je to pekný retro nabytok. Toto je taký organizer na šrúbky a je ešte plný. Vidím tam staré klinčeky, rôzne druhy šrúbiek. Pre šrúbkarov parádna vec. Idem sa pozrieť ďalej. Tu je akože dosť bordel, ale keby sa v tom bordeli poriadne popozerám, tak tu nájdem fakt, že veľa zaujímavých vecí. Najprv musím skontrolovať podlahu, že by som sa neprepadol, ale vyzerá to dobre. Po pravej strane je knižka Tepelné spracovanie ocele. Idem to tu trošku prekutrať. Toto vyzerá, ako keby to mal nejaký dielník alebo proste pracovník, pretože je tu kopec takého rôzneho náradia. Starý kufrik. Skúsime, či v ňom nebude nejaký zaujímavý poklad. V kufriku sa nachádzajú staré pilníky. Vidím tam 10 kľúčik, čo je veľmi veľká vzácnosť, pretože každý hľadá 10 kľúčik vždy. To je prvá vec, čo sa stratí. Pozrieme sa. Vidím tu nejakú knižku otvorenú. Tiež si to asi pravdepodobne nejaký fotograf fotil. Je tu kopec akože veci, sú tu rôzne knižky, tam vidím knižku Zločin v Holandsku. Takáto krabica od Sony Hi-Fi veže, už riadne starej. Dneska už ani moc také Hi-Fi veže nefičia, nie? Ľudia si kupujú domáce kino alebo
niečo podobné. Ja už doma tiež nemám hi-fi väžu. Pozrite sa na celú tú miestnosť, akože keby sa poriadne v tom hrabem, tak nájdem určite veľa zaujímavých vecí, ale to by som tu strávil niekoľko hodín. Tu sú noviny z roku 1959, druhé vydanie, cena 3 koruny československé. A pozrite sa, tu na fotke sú hokejisti a možno, že niektorí ani neviete, ale kedysi sa hral hokej bez prilby. Takže taký brankár, keď chytal tie puky bez prilby, tak často mal celú zjazvenú tvár. Neviem, v ktorom roku začali používať hokejisti prilby, ale toto je 60-ročný časopis. Ja sa ešte skúsim pozrieť, či v ňom nebude niečo zaujímavé. Tu je, že co říkáte anglickému humoru. Nejaké staré vtípky. Aha, to sú zase nejaké preteky na motorkách z roku 1959. Takto sa kedysi pretekalo na strojoch. Ja som vôbec nebol na svete a niekto už na motorkách jazdil preteky. Fakt akože tu by som sa vedel poriadne zapozerať do tých vecí a bol by som tu strašne dlho. Idem vám ale ukázať, čo sa ešte nachádza v tomto domčeku. Toto je nádherná stará skrinka. Tu je ešte nejaká lampa, ale pozrite sa, tak tam musí mať, neviem koľko rokov, ale strašne veľa. Tu keď sa pozriete, tak je už, strecha sa rozpadáva a je to tu v takom zničenom stave, ináč aj ten betón je celý premočený. Keď sa pozriete tu, tak tu je takéto suché miesto, ináč toto je celé premočené. Ale našiel som tu jednu zaujímavosť, akože je tu celkom schopný rebrík, ale to som nemyslel, to som nemal na mysli. Ale keď sa pozriete hore, tak ostali starí plišáci. To je veľmi krásne. Pozrite sa, takýto levík, hrošik. Takže je to také veľmi zaujímavé, že je tu kopec náradia, ale ten dom je v úplne katastrofálnom stave. V tejto izbe ešte visí starý plagát Conquest Earth, ale vôbec nechápem pointe tohto plagatiku. Tu mali takúto malú miestnosť, to bol taký ako keby pôjt. Vidím tam akože staré kufre, tu je ešte nejaká taká piecka, ale nejdem sa tam akože trepať s mojou chrbticou, pretože musel by som sa zohýňať a to by dosť bolelo, ale zaujímavé urobená miestnosť za takýmito dverami. Aj tu sú ďalšie dvierka, ja len skúsim tak proste otvoriť, že čo to bolo. A nič, tu je len nejaká taká technická miestnosť, možno na komín, alebo neviem vám povedať presne. Práve vám ukážem veľmi peknú miestnosť. Toto bola kedysi kuchyňa a tak tu je strašne veľa zaujímavostí. Dáme si najprv takýto pohľad na celú miestnosť, ale tu je fakt toho veľa. Takže začneme takto z kraja. Kalendár ukazuje rok 2012, takže je možné, že práve od tohto roku to je opustené. Samozrejme, že hodinky už netýkajú a čas sa zastavil na 8 hodín 10 minút. Tu vidíme prvú skrinku, v ktorej ostalo kopec starých knížiek. Nemám toľko času, aby som vám poukazoval nejaké väčšie detaily, ale začneme týmto stolikom. Tu vidíte šachové figurky, takže ste si tu vedeli zahrať šach. To by bolo ináč zaujímavé, ja neviem hrať šach, ale bolo by zaujímavé, že prísť do opustenej budovy a dať si partičku šachu. Ďalej, čo tu máme? Tu je normálne stará lekárnička a ešte v dobrom stave. Vidíte tu aj krásny
televízor, ktorý ostal na svojom mieste, ešte s takouto veľkou anténou. Ja si pamätám, keď som bol malý chlapec, sme mali doma čierno-biely televízor a chodil som s takouto anténou hore-dole po byte a keď zrnil obraz a chytal som signál. Takže také spomienky na detstvo sa mi teraz ukázali. Tu vidíte klasika postele. Toto je nejaká krabica od nejakého čerpadla asi. Po pravej strane je veľký krb. Čo je taká zaujímavosť, že keď sa pozriete tam, tak je úplne rozpadnutý strop, pretože je to vlhko a celé to dala dole proste drevomorka, čo je taká huba, ktorá požiera proste staré drevo a tou vlhkosťou a tou hubou sa to takto rozpadlo, to je úplne masaker. Môžeme sa pozrieť aj takto bližšie do regálov. Je to akože fakt toho veľa zaujímavého, ale to by bolo úplne na 3-hodinovú prehliadku, keby som to chcel celé popozerať. Stará prázdna flaštička od Uza pálenky. Toto je, že 60% liek neužívať vnitřne. Stará lampička. Tak si myslím, že by normálne ešte fungovala, keby že ju dám do elektriky funkčnej. Lebo takéto staré lampičky to vydrží večnosť. Ideme sa pozrieť na kuchynskú linku, pretože tá vyzerá strašne zaujímavo. Dokonca je tam hore aj mikrovlnka. Ale pozrite sa na to, čo spôsobila vlhkosť a drevomorka. Som sa naučil nové slovo drevomorka, tak vám to budem tu spomínať dookola. To mi poradili chalani, že to zničila drevomorka. Tu vidíte tú mikrovlnku. Pozrieme sa aj Pozrieme sa aj do tejto skrinky. Tu sú taniere na svojom mieste, aj poháre na kávu. Ale táto miska sa mi veľmi páči s tými kartami. Ináč je tu taký ťažký vzduch, pretože je tu veľa plesne. Musím rýchlo opustiť toto miesto, pretože tam je nemôžem ani rozprávať. Musím opustiť toto miesto, pretože tam je tak veľa plesne, že sa nedá mi ani rozprávať. Chcel som ešte otvoriť chladničku, ale to by som vážne nedal. Takže videli ste takúto krásnu opustenú kuchyňu, ale ja sa musím presunúť trošku ďalej. Tu vidím toulenovú smies barvilaky, ale ten, čo tu býval, bol pravdepodobne nejaký opravar a všetko sa mu zišlo, pretože je tu strašne veľa všetkého, proste rôzne rozobraté veci a všetko je tu na opravu a rôzne súčiastky. Aha, jak tu visí ešte aj starý obuvak, to je tiež veľmi zaujímavé. A dokonca tu je takýto obuvak, sme mali aj my kedysi doma, to je, že z jednej strany obuvak a z druhej strany ste si vedeli poškrábať chrbát. Taká spomienka na minulosť. Táto kuchyňa sa mi akože brutálne páči, ale je to tu fakt plesnivé. Toto som prehliadol najprv, ideme sa pozrieť. To bol starý DVD prehrávač od značky Aiva. Takže pozrite sa, čo sa dá nájsť v opustených budovách. Kebyže sa tu riadne hrabem, tak tu nájdem strašne veľa zaujímavých vecí, ale tu je dokonca autolekárnička. Škoda, že tu není aj nejaké opustené auto, to by bolo tiež veľmi zaujímavé.
A ďalšiu vec som prehliadol, tak to vám musím natočiť. Tu je plyšová myš. Pozor, myš. No, tu bol vlastne... Ináč, ukážem vám takú zaujímavosť, že tento barak niekoľkokrát museli vykradnúť. Pozrite sa na tie rozbité dvere a proste niekto si dal námahu a dal tu potom takéto masívne, obrovské železné dvere, pretože tieto niekto pravidelne vylamoval. A keď sa pozriete ešte na okna, tak sú na nich namontované nové kovové mreže, takže ten barak vyzerá ako nedobytná pevnosť, ale aj napriek tomu, keď som tu prišiel, tak jedny dvere boli aj tak vyrazené úplne, takže niekedy si majiteľ dá aj snahu a stejne sa to nejako otvorí, proste to je masaker, tí ľudia, čo sú schopní zrobiť. Našiel som tu takú maličkú zaujímavosť, proste krúžidlo, už dlho som nevidel krúžidlo, ale toto je ešte také úplne staré, old school, ale je úplne nepoškodené, proste je to úplne plné funkcie, že dalo by sa to aj teraz použiť, nechýba žiadna súčiastka z toho. A ďalšia zaujímavosť je, že tu je takáto maličká stará činka. Tu ešte pila na drevo, tá je úplne podľa mňa v dobrom stave. Ako je to toho fakt veľa proste, len to je na dlho. A taký menší bizar, že je takto pribitá stolička na stene, to som ešte nevidel. A to je ešte menší bizar, ale vedľa toho je na stene pribitá rýchlovárna kanvica a to už je dosť bizar, si myslím. Počkaj, idem ešte. Idem sa pozrieť, čo sa ešte schováva za týmito dvermi, to som ešte nebol. A tu je nejaký vchod do podzemia, kde sa diali desivé veci určite. A ideme sa pozrieť do podzemia, že čo tu nájdem zaujímavého. A tu vidím, že bola miešačka. Tu je ten vlastne furík, ktorý som vám ukazoval zhora. Tu bola ešte miestnosť, tu sú ešte také staré dvierka. Kedysi toto mohla byť miestnosť na nejaké uhlie, dajme tomu, a nejaká kotolňa, ale už to tu teraz vyzerá úplne inak. Tu vidíte, čo to je? Čerpadlo? Asi čerpadlo na vodu. Ono vyzerá celkom akože schopne ešte. Tu sú taká menšia miestnosť, ale to je len, vidíte, že tam je len naťahaná voda, takže nikde by som sa tak moc nedostal. Každopádne zaujímavá podzemná miestnosť, ale je tu ináč strašne chladno. Neviem si predstaviť, koľko je tu stupňov. Kedysi tu fungovala aj elektrika, tu vidíte, že mal pán natiahnutú žiarovku, že si to vedel pekne celé osvetliť, ale dnes už tu elektrika nefunguje, čo je škoda, pretože vlastne rozsvieti takýto starý dom, to by bolo veľmi zaujímavé. Tak ešte pár minút dozadu som vám vravel, že škoda, že tu není nejaké opustené auto. A čo sa stalo? Prešiel som do starej maštaly, alebo jak by som to nazval, úplne do drevenej budy a našiel som tu opustené auto a pozrite sa na to. Tam tarará, nádherná, krásna škodovka a idem vám ju ukázať dookola. Na čelnom skle, ktoré je úplne zaprašené, je ešte stará nálepka Autosklo Praha. Stierače ostali na svojom mieste, toto auto je už dlhé roky takto schované v garáži. Idem prejsť dookola a pozrieme sa, v akom je stave, ale na prvý pohľad to vyzerá úplne parádne, akože gumy sú už sfučané, je to tu celé zaprašené. Tu bol kedysi motor, dávam takýto záber aj na zadné svetla, úplne krása. Motorový priestor vyzerá
Taký trošku už prázdnejší. Čo tu robíš? Ježiš, jak som sa zlakol, ty Karoro. Počkaj, bo to počuť všetko, čo rozprávaš. Pozrite sa, motorový priestor je už taký prázdnejší. A idem sa pozrieť dovnútra auta, skúsim otvoriť dvere, či to pôjde. Ale vidím, že je stiahnuté okno. Dokonca spätné zrkadlá sú úplne nepoškodené. A idem nahliadnúť do interiéru. Dvere sa dajú otvoriť. Pekne to tu praska. A pozrite sa dovnútra na palubovú dosku. Ja už tam s mojou chrbticou sa neviem dostať poriadne, lebo už teraz ma to bolí, ale na tacháči máte 180 km za hodinu. Pozrite sa na tú riadiacu páku. Sú tu natiahnuté nejaké divné poťahy. Tie už nie sú pôvodné, ale ináč vyzerá stále vo veľmi dobrom stave táto Škodovka. A chcel som dať hore okno, ale je rozbité. Takže dávam len takýto pohľad. A pozrieme sa na to ešte aj spredu. Pozrite sa na tie stierače. Dokonca to malo aj strešné okno. To je taká, myslím si, že dosť doplnková výbava na tú dobu. Je to uložené v takejto drevenej budove a prepchal som sa tu len cez úzku dieru, ale takto to vyzeralo spredu. No, nemám tu viacej priestoru, aby som vám to natočil celé, ale v garáži sa nachádza krásna Škodovka. Tak toto bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like, prihláste sa na odber, napíšte nejaký skvelý komentár. Veľmi rád si ich čítam, majte sa krásne, čaute.